Treba si uvedomiť, že umelá inteligencia, aj napriek tomu, že to znie ako inteligencia, tak nemyslí. Pracuje na princípe štatistiky, určitých matematických vzorcoch pravdepodobnosti a pracuje s dátami, ktoré zozbiera. Určitým spôsobom ich dá dokopy a na základe určitej pravdepodobnosti odpovedá. Preto aj to, akým spôsobom sa umelej inteligencii spýtame, na podklade toho ona má tendenciu odpovedať. V čom však môže umelá inteligencia pomôcť, je určitá forma psychoedukácie, kde napríklad pri stavoch úzkosti alebo panického ataku vie vysvetliť, čo sa aktuálne možno odohráva v mozgu, čo sa odohráva v celkovo psychickom prežívaní, ktoré pozostáva teda z poznávania ako kognitívneho procesu, ale zároveň aj emocionálneho procesu. A práve my aj mnohokrát ako odborníci vieme, že keď klient pozná mechanizmus toho, čo sa v ňom odohráva, vie mu to pomôcť, vie mu to uľaviť, lebo práve tie emocionálne časti mozgu, konkrétne amygdala, v tom danom okamihu nemá len predstavy, ale začína mať aj konkrétne fakty. A fakty, keď bojujú s emóciami, tak tie emócie začínajú byť nižšie. Čiže umelá inteligencia vie napomôcť najmä, čo sa týka psychoedukácie, nedokáže až tak napomôcť z hľadiska dlhodobého udržania rôznych psychických ťažkostí, lebo umelá inteligencia nevytvára vzťah. Vytvára ilúzijný vzťah, ktorý mnohokrát nemá ten element udržateľnosti. Nie je terapeut, nie je poradca, nie je diagnostik a práve vďaka tomu, že nespĺňa tieto atribúty, ju nemôžeme vnímať ako alternatívu a náhradu. Ba naopak, umelá inteligencia môžeme ju vnímať ako knižku, ktorú keď si otvoríme, a je to taká všeobecná knižka, v ktorej nájdeme všeobecné informácie. Len ak by všeobecné a paušálne informácie a rady fungovali každému, tak potom by to bolo na jednej strane veľmi efektívne, len prax a realita nám ukazuje, že to tak nie je, lebo sme každý z nás výnimočný. Určite vďaka umelej inteligencii sa ľudia viac začínajú určitým spôsobom orientovať v tom, čo sa v nich odohráva. Je to však veľmi povrchné. Tým, že je to povrchné, tak mnohokrát to má tendenciu aj ublížiť, lebo človek síce má takú ilúzijnú predstavu toho, že umelá inteligencia mu pomáha, lebo mu dáva určité informácie, ktoré mu možno zapadajú, niektoré aj dočasne pomáhajú. Na strane druhej tým, že nedokáže umelá inteligencia si vytvoriť vzťah, nedokáže vyhodnotiť mieru aktuálneho psychického prežívania, nedokáže vidieť anamnézu, úplne až tak podrobne nevníma faciálne zmeny, zmeny v rovine tváre, neverbálnej komunikácie, tempa, dynamiky a rôznych iných psychobehaviorálnych prvkov, tak aj tá diagnostika je veľmi skreslená. A mnohí ľudia sa jej držia a často si sami diagnostikujú to, čo sa ich reálne ani netýka. A treba si uvedomiť, áno, že umelú inteligenciu môžeme využiť na určitú formu psychoedukácie, ale nikdy nenahradí osobný vzťah, ktorý my ako ľudia z evolučného hľadiska už máme v mozgu prednastavený. Je pravda, že mnohokrát aj rod, alebo teda pohlavie rozhoduje o tom, akým spôsobom uvažujem sám nad sebou, sama nad sebou. Ja nad tým rozmýšľam tak, že tí ľudia, ktorí využijú umelú inteligenciu aj v rovine určitého primárneho alebo preventívneho alebo autodiagnostického vyšetrenia, tak je to vstupná brána, ale nie je to tá cieľová destinácia, nie je to riešenie. Je to len niečo, čo nás môže uistiť, niekedy zneistiť. A je to doslova ako keby prvý krok. Len prvým krokom nekončí cesta duševného zdravia, ale naopak začína. A ak umelá inteligencia pomôže ľuďom v tom, aby sa cítili v rovine seba podpory viac odvážení ísť napríklad za odbornou pomocou, vyhľadať terapeuta, terapeutku alebo osobu, ktorá sa špecializuje na klinické posúdenie duševného stavu, čiže to klinický psychológ, psychiater, tak v tom danom okamihu aj umelá inteligencia môže mať v sebe veľké množstvo benefitov. Ľudský faktor je doslova nenahraditeľný pri terapii a mnohokrát ľudia aj v prospech vlastného duševného zdravia majú naivnú predstavu, že umelá inteligencia digitálny kontakt nahradí kontakt tvárou v tvár.
Aktuálne výskumy nám však hovoria úplne inou rečou, než tieto predstavy, ktoré ľudia majú. A to konkrétne, že reálne my potrebujeme k tomu, aby sme dokázali žiť s druhými, byť s druhými. Nie ich len vidieť a počuť, ale my ich potrebujeme reálne cítiť. My sa ich potrebujeme dotknúť. A toto sú všetko elementy, ktoré mozog berie do úvahy, lebo práve na základe zmyslových receptorov a brán pre ľudský mozog, či už je to zrak, sluch, čuch, chuť a hmat, sa následne dejú aj zmeny v samotnom organizme. Takže fyzický kontakt je naozaj veľmi dôležitý. No a ja odporúčam, aby ľudia, ktorí si nie sú istí sami sebou, nevedia a už dlhšiu dobu možno si niektoré veci uzatvoriť, pochopiť, aby vyhľadali odbornú pomoc, aby sa vyhli tomu, že sa budú spoliehať len na umelú inteligenciu, ktorá ich v určitej fáze ich života môže sprevádzať. Na strane druhej je tam aj riziko toho, že ich bude sprevádzať smerom a líniou, ktorá nie je založená na vedeckých dôkazoch, ale je založená iba na matematike, pravdepodobnosti a určitej štatistike. Čiže ak chceme doslova na mieru šitú odbornú pomoc, tak sa nedáme operovať umelej inteligencii v tom slova zmysle, že si povieme, tak teraz mi povedz, ako sa mám sám seba operovať, ale naopak vyhľadám odbornú pomoc a ak odborník, napríklad operátor, využíva už umelú inteligenciu, tak ju využíva ako odborník. Dajme pozor na to, aby sme umelú inteligenciu využívali ako neodborníci v domnienke, že jej odborne rozumieme.